Chlapci vybehli krásnym pokrikom. Košík máme nakrútený, stavicové spojené a ideme, stajeme. A koláčime vodu dopredu, 22 sekundy na rozdielovači. A výsledný čas, 28, 29, ajajaj. 29 som tam videl výsledný čas, no máme terče v poruche, ale 29 som videl výsledný čas, 29.13. Som sa díval na to, máme krásnu zavlažovaciu hadicu, ale deti si zapisujú čas 29.13. Ja som to videl, 29.13. Ja som to videl, 29.13. Poprosím ešte jeden velikánsky potlesk pre deti zo základnej školy v Senohrade. Výborne. Super, gratulujeme, spustíme hadice. A na prípravku už máme to tam už dobre, už sú tam chalani. Takže toto bol útok našich najmenších, ktorí trénujeme ako našich